Možno to vyzerá ako gigantická škatula, ale nie je to gigantická škatula. Vítam vás pri dnešnom unboxingu, ktorý som vás slúbila dlhšie. Čakajte. Prepáčte. Rozhodla som sa, aby ste moc nevideli adresy. Idem prilepiť adresy, mená, všetko. Ale takou neviditeľnou páskou. Ale nie. Takouto Harry Potter páskou. Čakajte, aby som nestrácala video. Ja už iba som si dal také ikonické pozadie, staré šlachy, ktoré sú v mojej zbierke. Že teraz pribudnú ďalšie dva z tohto balíku. Áno, takže takto to vyzerá. Je opačne ho mám, tak to má vyzerať. Bolo to teda kúpené na dobierku, áno, 21 eur ma to stalo. Ale no, peniaze som aj utratila na šlachy, nie na blboviny. Ja to teda vždy tak hovorím. Teraz si to tu budem postupne strhať, ja vám ukážem, na čom stojíte vlastne. Na takejto gigantickej podložke mojej, keďže to chcem mať takto celé. Dám natočené tak bočne, ať by ste to mali úplne inak. Liepam sa dovnútra a vy z toho asi máte pôžitok. A najmä tá pani, ktorá mi to posielala. A posledy to bola nejaká výteková, neviem. Teraz je to, neviem, nejaká niečo na to. Neprečítala som si to celé, nechcem. Nechcem vám kádno súkromne, proste. Ah, už som polovične takto vo vnútri. Takže... Sorry, mama mi vytrhla do izby. Veď hovorím, že natáčam unboxing. Ale taká, dobre, neplatím sa. A tak sa jej pousmiela, je taká... Dobre, aj na to, že som ju dneska vytočila aj cez víkend. Takže ešte na šťastie, že mi to kúpila, lebo som ju poriadne vytočila. Vole, ja sa do tohto asi budem dobíjať dosť dlho. Dobre, jedna strana urobená. Prepáčte, ak to vôbec nevinno, ale ja už pred na to vidím takto. A je zjavne Tomáš škatulo na stakane, takže zjavne cesto ešte keď predtým kúpovalo, väčšie nie, takže paráda, alebo čo to. Oni mi padli. Celá rodinka Arabov. Lipicanov mi padla. Helixu som pre istotu oprela, lebo sa bojím o ňu, že mi to kaličí. Toto video má zhruba 2 minúty, teda 3. Prepáčte, teraz si to zoberiem na chvíľu do rúk. Nebude to použiť taký pôžitok, ale musím si to zobrať bližšie, lebo na to prv vidím z diaľky. Lebo keď stojím za tým stojanom, teda sedím za tým stojanom, tak vidím na to. Tak, sorry. Nebojte sa, ja som sa bez vás dovnútra nepozerala. Je to tak. A ja už zjavne vidím tú moju krásnu frísku kobylu. Teda hádam, že je to ona. Vole, minútka odhalenia. Je to ona. Oh. To je ona. Ona je len nádherná. Oh, ona je úžasná. A vole, tá. Aha, to je chlap. Ja, že je to kobila. Nevadí. Nevadí, ježiš, je to kobila, ale to je žrebec, alebo valach, ja neviem, čo to je, čo je zač. Čumite, ja som si normálne myslela, že je to kobila. Nevadí. Má tak trošku má nahnutú nohu, ale tak máme aj toto staré čudo. Čo som si myslela, že je kobila, ale je to skutočnosti žrebec. A toto bolo kľúčom toto dosiahnuť, toto tu držať teraz, dneska. Je to proste úžasná kobila. Vole, ak ju ešte nemáte, zohžente si ju, lebo je to úžas. Mám nového obľúbenca, vole. Je úžasná. Ďakujem pani, ktorá bola ochotná mi ju poslať. S ktorou som sa nemusela moc dlho dohadovať. A teraz, že ju môžem držať. S pezinkami prišli. Pezinok pri Bratislave, áno. Ak nemáte, nájdite si pri hlavnom meste Slovenska, pri Rakúsku. Áno. Proste z západu mi prišli títo dvaja úžasní koníci.
Takže do pierky som pridala tieto dva na vekane. A ja sa musím pozrieť, že z ktorého roku je. 2006. Nebola som ďaleko od pravdy, myslela som, že je to 2004. Nevadí, nebola som ďaleko od pravdy. Ona je úžasná. A ja už mám aj teda pre tohto vybraté meno. Ale ja som sa rozhodovala, že či aj na to, že to bude kobila, že či si sa spravím. A ešte lepšie je to Šrevec, alebo alias Valach. Tento kôň, áno. Takže to bude Snowman, to už mám vybraté hneď. A s tebou ešte neviem, čo spravím, aké meno ti vyberem. Proste je úžasná. Ja už neviem, kde som ich mala položiť, tak sú teda tu na rohoch. A teda ďakujem pani z Pezinka, že mi poslala, že bola taká super a škatulu môžem vyhodiť. Ale si ešte teda pozriem to jej meno. Ale a adresu sa nebudem pozerať. To je jedno, to si potom neskôr vylúštim. Takže ďakujem pani, že mi bola ochotná poslať. Mala som na výber teda to aj starého Palomína, čo by tiež bola pre mňa lukratívna ponuka. Ale keď už mám rastených tých Lipicanov, povedala, že dobre, zoberiem tohto Lipicana. A teraz je tu môj najstarší šlajch, takže som za ňoho happy. Ale za tohto je to 2001. On tu má nejakú plastelínu, nakúpite, čumte. Nezaostrí sa vám to, zjavne. Nejaká plastelína na kopite. Ona nejde dole. Do zadku. Ako chirurgi. Keď to odstraním. Made in Germany. Made in Portugal. Takže paráda. Dobre, to je jedno. Takže ďakujem pani, že mi ich poslala. Nechcem to predlžovať, nechcem strácať film. Takže čaute. A viacej otázok mi píšte do nejakých shorts, ak by ste chceli, alebo nejaké mená, tak mi píšte pod video, alebo na nejaké shorts video. Čaute.